nedaňové príjmy, tam sa viac menej jedná o príjmy, ktoré prechádzajú obecným úradom, to je tu pre školu, to sú tie prenesené kompetencie a tak ďalej. Kapitálové príjmy, to sú môže byť nula. Ešte by som celú tú situáciu dokreslil tým, že v príjmovej časti rozpočtu obecný úrad si, ak si pamätáte, v minulých rokoch umelo navyšoval rozpočet v príjmovej oblasti tým, že plánoval kapitálové príjmy vo výške 200 000 za predaj pozemkov na IPVčke, ale vieme, že k predaju pozemkov vtedy nikdy nedošlo, to im len pomáhalo vytvárať rozpočet, aby bol v plusový alebo vyrovnaný. Takže toto sa mi podarilo odstrániť, že tých 200 000 sa tam už potom nerozpočtovalo a toto sa úplne prejavilo v tých nasledujúcich rokoch, v tých rozpočtoch a úplne to vyšlo najavo v roku 2024, kedy neprišli ani žiadne doplatky, ani platby, navyše ani nič a v podstate nebolo z čoho brať a muselo. A vtedy sa ukázalo, že z tých jednotlivých kapitol, ktoré boli schválené, boli umelo nadhodnotené a odtiaľ sa potom prenášali tie prostriedky na iné kapitoly. Čo sa týka takto, na tých kapitálových výdavkov, čo chcú na tú projektovú dokumentáciu a tak, a potom atletická dráha, celkovo by chceli vyťahnutých 199 520. Potom to je hlavne tá kanalizácia dráha a splátky tej spackanej rekonštrukcie verejného osvetlenia. Tu by som chcel upozorniť, že tieto prostriedky na projekt kanalizácie a atletickej dráhy sa nemusia nutne rozpočtovať v predloženom návrhu rozpočtu. Nakoľko zo strany poslancov vecného zastupiteľstva nebolo ešte o ničom definitívne rozhodnuté a tak sumu je možné vypustiť a v priebehu roka, ak budú jasné kontúry, čo, kde a za koľko sa dajú použiť z rezervného fondu tým, že sa zapoja prostredníctvom zmeny rozpočtu do rozpočtu. Dalo by sa tie peniaze ušetriť aj v predloženom návrhu rozpočtu. Ja tam vidím až 200 000 eur, že by sa dalo. A môžu sa získať racionalizáciou obecného úradu, takže namiesto terajších 6 pracovníčok by ostali 3. Na verejnej zelení miesto 7 pracovníkov by boli iba 2 pracovníci, nakoľko činnosti, ktoré vykonávajú pracovníci verejnej zelene, je možné v dnešnej dobe zabezpečiť dodávateľským spôsobom a podstatne lacnejšie, ako si držať veľký počet vlastných pracovníkov. Takže jediná cesta, kde ušetriť môže obecný úrad, je na vlastnej spotrebe. Potom sú tu rozobraté výdavky, bežné výdavky na rok 2025 plánujú 723 279 eur, čiže sú vyššie o 9015 eur. Kapitálové výdavky majú byť 202 000, to chcú vyťahnuť z toho rezervného fondu. Výdavkové finančné operácie, tam je 35 700, mierny pokles oproti roku 2024. Výdavky rozpočtovej organizácie i napriek tomu, že tie peniaze sa presunuli tou zmenou financovania, aj tak im tu vychádza o 50 000, 49 000 menej. Takže takto. Podrobnejším rozborom týchto všetkých výdavkov je možné zistiť, že najväčšia časť ide opäť na mzdy, platy a ostatné náklady, poistné, odvody, strávne, odevné školenia. Celkovo obecný úrad spotrebuje 401 431 eur zo sumy 723 279 eur, čo predstavuje 55,5% bežných výdavkov a 71,76% z podielových daní, lebo podielové dane klesli o tých 95 000. Potom to sú tabulky, jak je to rozrátané, aby si nemysleli, že som si to vymyslel. Ďalej tu konštatujem, že odkedy nastúpil do funkcie starosta pán magister Smolár, to je od roku 2022 najprv ako poverený a následne ako zvolený starosta, najviac zo všetkých výdavkov narastli práve na mzdy, platy a ostatné osobné
spôsobené nekontrolovaným navyšovaním počtu zamestnancov obecného úradu a ich platových náležitostí, čo je nehospodárne a neefektívne vynakladanie prostriedkov z verejných zdrojov, samozrejme na úkor obyvateľov obce. Potrebné je uvieť, že podstatný podiel na tom majú poslanci obecného zastupiteľstva, preto som priložil tu na text zo zákona, z judikatúry, kde sa uvádza, aj keď by radi to zmietli zo stola, ale tu sa uvádza okrem iného, že starosta obce pri určovaní štruktúry a početnosti personálneho zloženia obecného úradu je limitovaný finančnými prostriedkami na chod verejnej správy vyhradenými v rozpočte obce, ktorého schvaľovanie je výhradnou kompetenciou obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo má teda dostatočnú brzdu voči starostovi obce pre prípadné neefektívne zásahy do štruktúry obecného úradu. Rozpočet obce záväzne určuje objem mzdových prostriedkov pre zamestnancov obce zaradených na obecnom úrade a objem prostriedkov na zabezpečenie technických podmienok fungovania obecného úradu, napríklad kancelárske priestory, vozový park, počítače, programové vybavenie a podobne. Čiže keď tu niektorí tvrdí, že nemajú na to dosah, je to mylné informovanie, lebo oni majú na to plný dosah. Ešte, aby som sa vrátil v tých predchádzajúcich zmenách rozpočtu alebo tých rozpočtoch na predchádzajúce roky, som toto vždycky uvádzal. Potom samozrejme chvíľu zahrali hru, neschválili, potom aj tak všetko dodatočne schválili. Ja som sa snažil, poslal som to na kompetentné orgány, nejak to skončilo z ministerstvo financií, odbor kontroly, potom to skončilo na NKU a ďalej sa to nehýbe. Takže majú to jedine v rukách poslanci. Takže budeme sledovať, ako rozhodnú. Potom tu ešte uvádzam, že vzhľadom na takéto nehospodárne a neefektívne vynakladanie prostriedkov som upozorňoval a začal som aj kontrolu zaradenia a odmeňovania zamestnancov obecného úradu v zmysle platnej legislatívy, vnútorných smerníc a tak ďalej. Ale vzhľadom k tomu, že magister Smolár zámerne bráni v prístupe k dokladom, nie je možné kontrolu vykonať. Viackrát som na to upozorňoval aj poslancov, ale doposiaľ nekonali. Asi nepovažujú za podstatné, že magister Smolár bráni v prístupe k dokladom, ktoré podliehajú verejnej kontrole, nakoľko na túto oblasť sa vynakladajú prostriedky z verejných zdrojov. Je potom otázne, ako sa poslanci môžu zodpovedne postaviť k schvaľovaniu rozpočtu bez relevantných podkladov, a tak vidno, že zamestnancov na obecnom úrade stále pribúda a s tým samozrejme stúpajú aj ostatné náklady. Ale obecný úrad pritom vykonáva len činnosti v základnom móde, nerealizujú sa žiadne projekty, nevykonujú sa žiadne rozvojové aktivity ani nadštandardné činnosti. Navyše sa neodstraňujú ani pochybenia a závady z predchádzajúcich období, čo bolo zistené viacerými kontrolami. Navyše správy z posledných kontrol preukazujú ešte viac protiprávneho konania, na ktorom museli participovať aj niektoré pracovníčky z pozície ich funkcie. Niektorá eviduje, niektorá zverejňuje, niektorá vyhotovuje zmluvy a tak ďalej. Ale nikomu to nehlásili žiadne inštitúcii, poslancom či hlavnému kontrolórovi. Čo tu máme ďalej? Treba upozorniť, že zvyšujúce sa náklady na množstvo zamestnancov obecného úradu, ktoré sa míňajú z verejných zdrojov, občanom obce neprinášajú žiaden prospech. Z predloženého návrhu rozpočtu je zreteľne vidno, že jedinou oblasťou, kde neboli znižované výdavky, sú platy a ostatné s tým súvisiace náležitosti zamestnancov obecného úradu, čím obecný úrad dal občanom najavo, že vôbec neplánuje šetriť na týchto výdavkoch, aj to napriek tomu, že bude nižší príjem na podielových daniach od 95 000 a na nedaňových príjmoch sa počíta s nižším príjmom o 60 534 eur. Celkové teda 156 125. Navyše z dokladov a zverejnených faktúr je evidentné, že pracovná sila na úrade nie je náležite využitá, nakoľko väčšinu vecí, ako napríklad predpisy, normy, VZN či iné, kúpia alebo okupírujú od iných obcí. Aj verejné obstarávanie obecný úrad nezabezpečuje vlastnými silami, ale robí to formou zadávania zákaziek. Na rok 2025 požaduje 4 000 eur, čím sa odčerpajú tieto finančné prostriedky z rozpočtu, a to len pre pohodlnosť obecného úradu, nakoľko obecný úrad dokáže obstarať tovary a služby formou obchodnej verejnej súťaže,
čo sa realizuje vo vlastnej réžii, čím by mohol tieto prostriedky ušetriť, ale ich to netrápi, veď občania zaplatia. Väčšina samospráv verejné obstarávania vykonáva svoje réžii, hlavne formou vhodnej verejnej súťaže a tým šetria. No, ďalej tu máme. Ešte v súvislosti s tými platmi chcem upozorniť, že je tu oblasť uzatvárania dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, takže okrem hromady tých pracovníkov, čo obecný úrad má, zamestnáva ešte aj osoby na mimopracovný pomer, kde v roku 2025 plánujú na to minút 15 000 eur, čo je o 2 000 eur ešte viac ako v roku 2024. Ako som už uvedol, pre prekážky vytvorené magistrom Smolanom nebolo možné doposiaľ vykonať kontrolu ani v tejto oblasti, teda zistiť efektívnosť a hospodárnosť vynakladaných prostriedkov. Zdôrazňujem, že obecný úrad zamestnáva veľký počet vlastných zamestnancov. Ak ich teda zamestnáva, mal by hospodárnejšie a efektívnejšie využívať. Napríklad malou úpravou pracovného času pracovníkov verejnej zelene by bolo možné zabezpečiť činnosť na cintorínom zvernom dvore a multifunkčnom ihrisku, čím by sa ušetrilo tých plánovaných 15 000 výdavkov. Ak úrad chce využívať pracovnú silu na základe dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, lebo sú lacnejší, je potom potrebné prepustiť čas pracovníkov obecného úradu. Takže to je v tej prvej časti. Potom druhou najvyššou výdavkovou oblasťou je nakladanie s odpadmi, kde sú plánované výdavky až vo výške 90 700 eur. Opäť je to nárast o 2400 eur skoro oproti roku 2024. Závažným faktom je to, že v roku 2025 plánuje úrad na odpady vybrať iba 65 000 eur. Teda obec v roku 2025 plánuje na odpady doplácať 25 700 eur, čo je maximálne nehospodárne a neefektívne vynakladanie prostriedkov z verejných zdrojov. Čiže čím väčší zberný dvor, viac možností, tým viac nás to bude stáť a zaplatíme to všetci. Prospech má len ten, kto tam vynáša veľké množstvo odpadu. Takže 25 700 z rozpočtu chcú zobrať na odpady. Tiež si myslím, že to je už cez čiaru. Z uvedených údajov je teda zrejme, že náklady na zber, odvoz a zneškodňovanie odpadov od roku 2022, kedy je štatutárom obce magister Smolár, nekontrolovane narastajú, navyše pri klesajúcom počte obyvateľov, na čo som už upozorňoval v stanovisku k záverečnému účtu za rok 2023. Je tu potom tabuľka, neviem, kedy to zverejnia, ale budete vidieť, že v roku 2023 sa doplácalo 11 000, v roku 2024 teraz vychádza doplatok 26 300, na budúci rok to má byť 25 700, to sú peniaze, čo môžu byť využité inde. Potom ďalšou najvyššou výdavkovou oblasťou sú energie. Tam sa plánuje vynaložiť 57 700 eur. Potom sú to výdavky na údržbu budov, priestorov a tak ďalej. Tam je vyše 50 000. Všeobecné služby, tu máme zase tie všeobecné a špeciálne služby. Špeciálne služby tam je skovaných 34 000, špeciálne služby 11 000, takže to máme nejakých vyše 45 000. Není špecifikované presne, v niektoré iba sú, že čo tam bude. Zase je tu všeobecný materiál, vyše 7 000, vodné stočné 6 500, paliva mazíva skoro 4 000, servis, údržba, opravy 4 500, dávky hmotnej núdzi a príspevky k dávkam 3 500 a dá sa povedať, že rozpočet je minutý. Ostáva tam nejakých 51 700, ale tam sú rozpočtované iné položky ako cestovné, poštovné, telekomunikačné a tak ďalej. Takže rozloženie rozpočtu je evidentné iba výdavky, na to najnutnejšie a samozrejme plus obecný úrad. Služby, občan, položil som tu teda takú otázku a pýtam sa, kde je občan a čo rozvoj obce a skvalitnenie života v obci. Na občana sa v tomto rozpočte absolútne nemyslí a na ostatné činnosti, služby, kultúru či ďalšie veci tiež nie. V roku 2025 sa teda bude v obci len kúriť, svietiť, kde tu niečo opraví, ale čo je hlavné, obecný úrad a jeho zamestnanci budú zabezpečení. Samozrejme potom sú tu ešte ďalšie výdavky, treba platiť úver ŠFRB, tam je nejakých 35 700, splátky za tú spackanú
rekonštrukciu verejného osvetlenia 32 200, výdavky sú tam plánované na tú projekt kanalizácie 150 000, atletická dráha 17 300. Je tu potom k tomu taký graf, aby bolo zvýraznené, že na čo idú tie prostriedky a koľko to odoberá z tých výdavkov. Bola tu divoká diskusia k tej kanalizácii. Keď som sa na to tak pozrel, klesajú nám príjmy. Tento rok to vychádza približne 150 000, niečo viac. Môže to byť aj viac, podľa toho, aká bude ekonomická situácia, či ľudia budú platiť dane a tak. Ale zastávam trošku iný pohľad teraz na tú kanalizáciu a uvádzam tu, že neodporúčam použitie tých 150 000 týchto prostriedkov z väzeného fondu na tú projektovú dokumentáciu, nakoľko z aktuálne dostupných informácií je potvrdené, že okolité čistiarne odpadových vôd mnohonásobne zvýšili kapacitu spracovania odpadových vôd Žožu a z daného dôvodu to vidím ako neefektívne vynakladanie prostriedkov na ďalšiu novú čistiareň odpadových vôd. Vhodné by bolo zmeniť stratégiu a premýšľať nad tým, aby obec vysúťažila alebo sama zabezpečovala vývoz žúm pre obyvateľov obce v priateľných cenách, tak ako to robia mnohé iné obce. Minule tu bola jedna taká pani, neviem, či si spomínate, ona hovorila, že obec aj môže doplácať. Preveril som si to, je to tak, niektoré obce vysúťažia alebo majú vlastné auto a miesto vyhodenia 150 000 na nejakú nezmyselnú dokumentáciu zatiaľ môžu doplácať. Samozrejme, ako rozhodnú poslanci, to je len návrh. Ale mnohé obce to tak robia. Prinieslo by to rýchlejšie riešenie a efekt, ako kým sa vybuduje čistička a kanalizácia odpadových vôd. Výrazne by to pomohlo životnému prostrediu a eliminovalo nelegálnu likvidáciu odpadových vôd z Žúm. Treba si v súvislosti s tým uvedomiť, že výška rozpočtu, aký má obec Borský Svätý Jur, nebude nikdy postačovať na spoluúčasť pri realizácii projektu a v budúcnosti ani na prevádzku zariadenia z toho dôvodu, že bola tá zmena financovania a obec hneď prišla s fleku o 95 000 eur a už sa to do budúcna nebude dať a podľa tých príjmov sa môžete uchádzať v banke aj o úvery. Čiže tým pádom klesla tá úverovosť tej obce, možno si vypočítať vyššiu sumu. Potom za ďalšie v budúcom roku sa zvýši DPH z 20 na 23%, tým sa podstatne všetko predraží. Vzhľadom tomu, že obec v súčasnosti nedokáže efektívne hospodáriť s verejnými zdrojmi, nepredpokladám, že by bola schopná z bežného rozpočtu ušetriť toľko finančných prostriedkov, aby to postačovalo hoci len na 5% do spoluúčasť financovania mnohomiliónového projektu výstavby kanalizácie. Samozrejme, že to je môj názor, ale podľa týchto čísiel, že o mnoho menej peňazí bude, menej si budeme môcť vypožičať, vstúpať tá DPH-čka, tak možno rozmýšľať aj nad tým, že by sa vyvážali, lebo keď okolité čistiarne urobili tie úpravy a pojmú aj nás, neviem, či je rozumné tlačiť to smerom na tú čističku, ale však uvidíme. No. Ja aj potom tu ešte pripomienkujem, že je potrebné, aby sa úrad aj zastupiteľstvo začali efektívnejšie zaujímať o nakladanie s tými prostriedkami z podielových daní. Je potrebné, aby odpredávali starší a nevyužívaný materiál, kosačky, auta, materiál z rekonštrukcie osvetlenia a iné, zabezpečiť, aby sa zákonným spôsobom a v trhových cenách prenajímali nevyužívané obecné pozemky, priestory a objekty, ako sú napríklad pozemky v okolí chát, priestory v budove pošty, kemp, bývalá škola na Tomkoch, prenájom futbalového areálu a podobne. Doposiaľ sa nič v tomto smere neurobilo, nikto sa tomu nevenuje, ale hľadajú sa peniaze tam, kde nie sú. Tak aj niektorí poslanci tu tlačia hlavne školu a materskú školu. Z môjho pohľadu základná škola a materská škola sú kontrolované z viacerých strán a keď si priložím otázku, že im niekto odpovedať, kto kontroluje obecný úrad. Áno, a ako? Keď nesprístupňuje doklady a vy s tým nič nerobíte. Ale školu kontroluje obecný úrad cez rozpočet, školská správa a sú tam ešte iné kontrolné orgány. A ja nemám prístup 2 roky k dokladom a vás to netrápi. Čo ste urobili za tie 2 roky, čo to tu prednášam, aby som sa k tým dokladom dostal?
Nič. Nie je to moja kompetencia. Priškrtím mu rozpočet, uberiem mu výdavky a musí poslúchať. Máte to tam v tom texte napísané. Vy to za to zodpovedáte. Nič ste neurobili dostatočne, to vždycky všetko schválite a kašlete na občanov. Nehovorím, že všetci, hej. Väčšina, lebo na schválenie niečoho treba väčšinu. Tak aby sa niekto neurazil, že na niekoho myslím, lebo pán Smolák, keď s ním vediem rozhovor a pozerám na mňa, tak na mňa útočí, že prečo sa na ňo pozerám, keď dávam nejakú výčitku. Keď s niekým komunikujem, musím mať s ním očný kontakt, rozumieme sa, on mi to vyčíta. Zaujímavá poznámka toto? Mám to nahráte, však teraz na pracovnej poslednej porade to bolo. Ste sa povedali, že prečo na vás pozerám. Keď sa s vami rozprávam, tak musím mať očný kontakt, ne? Viete, kvôli čomu som vám to hovoril? No, my sa bavili o tých trestných oznámeniach. No však, ale to bolo v rozhovore. Ale keď vám poviem, že sú na mňa podávané trestné oznámenia, tak sa budem, pán Smolár, na vás sú na mňa podávané trestné oznámenia. To nedáva logiku ani z logického, ľudského, ani sociálneho, ani iného aspektu, že keď vyprávam s vami a budem pozerať na niekoho iného, ne? Ja som hovoril, že vy podávate na mňa trestné oznámenia a ne, že ja na vás. Ja som nepovedal, že vy na mňa podávate. Sme sa potom ste sa opravili, hej? A sa vy prečo na mňa pozeráte? Ako sa mám pozerať? No však toto isté bolo na tej porade. Robíte frašku, takže... Nerobím tú frašku, to je realita. Je to realita. Dobre, tak aby sme sa dostali k tomu záveru, po formálnej stránke ten rozpočet už sa naučili spĺňať tie náležitosti. Problémom tohoto rozpočtu vidím, tak ako v predchádzajúcich rokoch, vysoké náklady na obecný úrad, množstvo neefektívnych a drahých zamestnancov, potom mimopracovné dohody, ktoré všetky tieto náklady spotrebujú tých 55,5% výdavkov a to vôbec dusí. Tak ako v roku 2024 a 2025 chýbajú hlavné ciele priority hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Nedá sa porovnať, či sa niečo dosiahlo alebo nedosiahlo. Hlavným rizikom predloženého rozpočtu je jeho nevyváženosť, neefektívnosť a nehospodárnosť, ako aj veľmi nízka rezerva v rozpočte. Predložený návrh rozpočtu dokladá, že viacero oblastí služieb a činnosti v prospech obce a jej obyvateľov nebolo do rozpočtu v roku 2025 vôbec zahrnutých a naplánovaných. K šetreniu prišlo iba na výdavkoch a službách pre obyvateľov obce. Treba mať na zreteli, že vzhľadom na ekonomickú situáciu a konsolidáciu verejných financií môže dôjsť k nenaplneniu príjmovej stránky obce zo strany štátu, ale aj zo strany dania a poplatkov od obyvateľov obce, čo značne môže skomplikovať finančnú situáciu, preto som tu navrhol nejaké opatrenia. A to prvé je šetriť na vlastnej spotrebe racionalizáciou obecného úradu, čím je možné ušetriť minimálne 150 000 eur. Minimálne, ja tam vidím 200, ale dal som len 150 eur. Je tam niečo. Vymáhať všetky pokuty od bývalej starostky a lesného hospodára, čím by sa získalo 15 500 eur. Nie je dôvod na to, aby pokuty platili obyvateľia obce z verejných zdrojov určených im. Oni nekonali v rozpore so zákonom. Zreálnením platieb producentom odpadu za množstvo vyprodukovaného komunálneho odpadu a vyvezeného odpadu na zberný dvor je možné ušetriť 25 000 eur, ktoré plánuje úrad zaplatiť z verejných prostriedkov. Potom vymáhať pokuty a škody vo výške 5500 eur od bývalej starostky za škodu spôsobenú obci, zistenú v roku 2021 pri kontrole odpadového hospodárstva. Opäť nie je dôvod, aby to platili obyvateľia, oni nekonali v rozpore so zákonmi. Obstarávať tovary a služby vo vlastnej réžii formou verejnej obchodnej súťaže, čím by sa ušetrilo 4 000 eur. Zrušiť neefektívne zmluvy ako osobný údaj, firma a kybernetická bezpečnosť, nakoľko neposkytujú potrebné služby v zmysle zákona. Úspora 1300 eur. Zrušiť zmluvu s firmou Citron, služba optimalizácie nákladov za distribúciu elektrickej energie, úspora okolo 850 eur. Obec vynaložila vlastné prostriedky, rekonštrukcia a osvetlenia. Týmto sa mala zabezpečiť úspora elektrickej energie, tak prečo platiť ešte iného prostredníka za úsporu elektrickej energie. Takže len týmito 6 opatreniami je možné zabezpečiť do rozpočtu 201 650 eur a to sú presne tie prostriedky, ktoré obci chýbajú a obecný úrad ich chce
zobrať z rezervného fondu. Samozrejme, ďalšie finančné prostriedky je možné získať opatreniami ako odpredaj staršieho nevyužívaného materiálu, je to tu vymenované, efektívnym prenájmom nevyužívaných obecných pozemkov, priestorov a objektov, tam som to už menoval, budova pošty, kemp, škola, prenájom futbalového areálu súkromnému futbalovému klubu, pozornosť venovať aj stavu plnenia pohľadávok a aktívne pristúpiť k vymáhaniu pohľadávok. No, takže tých peňazí sa tam dá ušetriť dosť, okrem tých 201 000, keby ešte z tohoto niečo pribudlo, tak sú to pekné peniaze, ktoré sa dajú využiť v prospech obyvateľov. Takže vzhľadom na všetky tieto uvedené skutočnosti obecnému zastupiteľstvu Božský Svätý Jur neodporúčam v predloženej forme schváliť návrh rozpočtu Božský Svätý Jur na rok 2025 a zobrať na vedomie návrh viacročného rozpočtu. Obecnému zastupiteľstvu odporúčam, aby rozpočet obce schválilo jedným uznesením a minimálne na úrovni hlavnej kategórie ekonomickej rozpočtovej klasifikácie. Ďakujem. Ešte dodám to, že počítam, že obecný úrad sa bude nejak ponáhľať so zverejnením tohto stanoviska, lebo májové bolo zverejnené niekedy až o 3 mesiace. Takže mám tu ešte 3 kópie, nejaké som už dal, môžete si to medzi seba rozobrať, môžete si to prefotiť, aby ste mali tie informácie skôr, než ich obecný úrad bude ochotný zverejniť. Ďakujem. Tým mimo pracovným dohodám sami dobre viete, že tam sú zahrnutí správca ihriska, správca zberného dvoru a cintorína. To je poprvé. Zamestnanci, pokiaľ viem, tak pán Štefek išiel do dôchodku, miesto neho sa už nikto neprijal a pani Štefková bola prepustená, takže už úbytok zamestnancov bol. To ste zabudli spomenúť. Komu ste to dal vedieť? Dnes ste to neoznámili. Čo? Že sú prepustení zamestnanci. Ja som nehovoril, že sú jeden išiel do dôchodku a jedna bola prepustená. Dnes ste to oznámil komu? Pracovné úrady boli, nikdy ste nič nepovedali. Pýtali sa na to ešte aj poslanci, takže... Dve porady som nebol, lebo som mal zákonné dôvody, aby som nebol a o ničom som nevedel. A ja si to mám vycítať z prsta, keď vám napíšem nejakú žiadosť, tak mi neodpovedáte. Nekomunikujete. To nie je pravda. Nezmyselné e-maily, žiadate si lehoty, neviem podľa jakých zákonov, keď ja som vám tam napísal, ale ako ťažké... Vy si dávate 2-dňové, 3-dňové, 5-dňové lehoty. Dajte si to 6-7 dňové lehoty, máte a zo zákona je 5 dní. A posielate mi e-maily, že vy odpoviete v zákonu stanovené lehoty. Aká je podľa vás takým zákonom? Vy ste išli úplne podľa iného zákona, než ja som vám v hlavičke napísal, tu nám máte hneď na začiatku, že ide to podľa zákona 357/2015 finančnej kontrole, paragraf 20 až 27. Vždy si to máte na hlavičke každej kontroly poučenie. A vy mi hovoríte lehotu o vybavovaní obyčajných písomností. Ale lehoty podľa tohoto zákona je minimálne 5 dní a potom ďalšie lehoty určuje kontrolou. A vy mi napíšete po 7 dňoch, že vy odpoviete v zákonom stanovenej lehote. V zákonom stanovenej lehote je 5 dní. Ja som vám tam mal 6. Dobre, to je váš názor. Keď nebudem počítať deň doručenia, čo bolo 7. Tak akú zákonnú lehotu tam vy chcete? To je váš názor. My sa stojíme za svojím, takže... A obec nemá právnikov, veď im platí 13 000. To nevedia posúdiť. 13 000. Ale keď v zákone je napísané paragraf 20, odstavec troším, to je, ja som to sem napísal. Tá smola, viete si priznať niekedy. Hej, určite. Áno. Pozrite si paragraf 20, odstavec 4 písmena D, tam je 5 Neviem, dní. ste tu prvýkrát, takže... Druhýkrát. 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 To však, lebo on to pozerá stále do toho Dobre. Dobre, takže toto nebudeme konzultovať, proste to je zbytečné. Posunieme sa ďalej, dám hlasovať obecné zastupiteľstvo obce Božský Svätý. Dobre, ešte raz všetky súhlasí. Ešte ja som sa pýtal ohľadom toho, keď prepustili pani Števkovú, som písal pani Uštovníčke, že kde sú peniaze u pani Števkovej.
Dostal som odpoveď, že bol prijatý zase nejaký brigádny. Takže peniaze po tej pani Štefkovej zase nesú. Nebola zmena rozpočtu zniženie mzdových nákladov na zelenie? O 1000 eur? Lebo bol prijatý brigádnik. No však, že bol prijatý brigádnik, ale Juraj to teraz nespomenul, že bol prijatý brigádnik. Lebo keď hovoríte, že odišla pracovná sila, tak keď si vyrátam, že podľa tých tabulkových miest, čo majú... Bol prijatý brigádnik